ženy, apelujem na vás, ako skutočne treba cvičiť, treba sa o seba starať, treba dobre spať, netreba to vynechávať, fakt sa treba o seba absolútne mať sa na prvom mieste, absolútna priorita. Protože ty nechceš žít jako 30 let upoutaná na lůžko. No absolutně. Ty chceš jako si ten život užívat. Takže být tady dlouho, ale vlastně zároveň být v té kondici, která ti dovoluje opravdu jako plnohodnotně pořád fungovat. Že aj to materstvo ti jedného dňa vlastne ukáže úplne inú tvár. Zrazu tam podľa mňa zostanem jedného dňa stáť a budem vlastne bez tohoto permanentného mami, něco. A to bude taky strašidelné. Ty jako plavečky. Ano, plavečky. Áno, tie štucne, normálne, taková tá všetko. Všechno, jo. Bože, ano. a chodila som na aerobik. Jako ja som to milovala. Co chlapi? Tak... Udrž life. Podcast Marty Třímal-Ondráčkové, který nemá hranice. Za maximální podporu děkujeme Forendors. Anička Kovačič, moje kamarádka, fotografka, která nejenom, že její práce je vidět, ale i ona je vidět, což někteří tví kolegové se radši opravdu schovávají za tím objektivem. A proč je Anička vidět? No to se dozvíte za chviličku. Ahoj, já tě vítám v podcastu Udrž Life. Ja sa teším, že som tu, pretože je to taková výmena, krásná energia a teším sa, že môžeme byť teraz spolu a se pokecať. Ano, my jsme totiž před časem točili Aničtin podcast, kde jsme si hodně povídali o tom Udrž ksicht, který s tím Udrž Life dost souvisí. Ale proč si tady, tak kromě toho, že vlastně celou svoji profesní kariéru fotíš ty ženy. Takže udržujem tie ksichty. Udržuješ ty ksichty, aby na ně nebylo zapomenuto. Ale taky vidíš vlastně ten vývoj vnitřní i vnější, že jo? Protože předpokládám, že spousta žen, která prošla před tvým objektivem, se tam neobjevila jenom jednou. Takže ty vlastně vnímáš i ten vývoj. No a zároveň vnímam i ten svoj vývoj, pretože to je také ruka v ruke. Myslím si, že sú to všetko veci, ktoré ja sa s niektorými týmito známymi holkami poznám 30 let. Minimálne proste tých 30 rokov mojho života prebehol, neviem, ako zázračným nejakým prúdkom. Príliš rýchle možno. Ale my sa proste stále stretávame a je to úplne ako neuveriteľné a stále sme v stejnej pracovnej forme. A hovorím si, že sa aj nemeníme možná, to samozrejme není pravda, ale je to krásne, je to super, keď máš takýchto vlastne spolupútnikov a vlastne tie príbehy, ktoré za tým sú, ktoré ty poznáš od toho začiatku, to je taky nádherné. A sú mnohé ženy, ktoré sú nepreplastikované, sme sa o tom teraz pred chvíľkou bavili, a sú stále svoje a to je teda taky nádherné pozorovať. Myslím, že to trošku súvisí ale s nejakým vnitřným nastavením, s tou dušou, ktorá rozpráva práve cez ten obličej a cez ten postoj a cez všetko to, čo vyžarujeme. Jsem žena, jsem bohyně. No, tak jednoznačně. Ano, to tam. Chtěla jsem se tě zeptat na něco úplně jiného, ale vlastně si mě teďka navedla přes všechny ty dámy, ženy, bohyně, bytosti, se kterými se potkáváš, které jsou pro tebe opravdu jako na tom piedestálu té inspirativnosti? Tak ja neviem, či mám byť konkrétna, alebo či vôbec môžem byť konkrétna. No myslím určite, si, že chceme ména. Chceme ména. Ako za mňa napríklad taká Tereza Maxová je absolútny top strop. Jako Tereza Maxová je jednoducho žena, ktorá to je srdce, to je proste chodiaca, čistá, otvorená náruč, duša, všetko tak, jak je, tak vyzerá a je to úplne neuveriteľné. Jej celá cesta životná je nesmierne zaujímavá, ale to by som zase zabiehala do detailov, do ktorých neviem, čo z toho je verejné, čo není verejné. A ja si som pozval nikdy. No, musíš, pretože tá žena je ako neuveriteľná. Tak napríklad Tereza Maxová je za mňa úplný ako to je zjav ľudskosti. A ženskosti. A ženskosti k tomu. To na začátku, kdy jsem řekla, že jsem nesmírně ráda, že jsi tady a vlastně jsme hned skočili do tvojí práce, tak jsme tím pádem udělali takovou vyhybku a minuli jsme to, co je pro tebe teďka jedna z těch hodně velkých náplní životních, osobních. Ta kariéra se ti tak jako rozvětvila, protože ty se nesmírně intenzivně věnuješ ženskému zdraví, tématu perimenopauzy, menopauzy a ta cesta k tomu byla velmi osobní.
než vznikl vlastně celý ten projekt, který kolem toho teďka krásně košatí? Určite, tak ja som asi nikdy v živote nebola iba na jednom mieste. Ja mám tú tendenciu, možno podobne ako ty, byť extrémne aktívna. Možno je to nejaký útek od niečoho, čo človek sa tým nechce zaoberať, tak sa radšej zaoberá tisícom ďalších iných vecí. Čož dneska už samozrejme vnímam trošku z iného patra. Ale ja som si pred 3 rokmi, keď sa to začalo celé tak nejak odohrávať, by ma nikdy nenapadlo, že budem dneska sedieť tu, kde sedím a nebudem si pekne v pohodlí za tou svojou kamerkou v tých teplákoch sedieť proste ďalej a cvakať si a robiť projekty, kde není dôležité, aby som ja bola vidieť alebo počuť, alebo nedaj Bože, aby som písala. A ono, ten kick, ktorý sa občas deje v tomto období nám, ženám, sa stal aj mne. Dostala som ten kopanec do zadku od môjho partnera a to mi vlastne odštartovalo také bádanie a hľadanie, že prečo sa mi to zase znovu v mojom živote stalo. A to je jedna vec. A druhá vec je samozrejme aj to, že som si začala uvedomovať rôzne telesné prejavy, ktoré boli pre mňa fakt scela nové a nebola som schopná ich vôbec uchopiť a pochopiť. Až som nejaký moment pochopila a uchopila tohoto všetko. A pak som mala nesmiernu potrebu to vlastne zdieľiť všetkým ostatným ženám okolo a tak vlastne postupne vznikla Lunoa. A teraz sa presne, ako si povedala na začiatku, pekne košatí a začína sa z nej stávať projekt, ktorý začína dávať trošku aj mne iný rozmer, než akým som do toho šla, pretože na začiatku bola iba taková ako touha o tom občas promluviť, ale nebolo to v zmysle nejakého veľkého projektu. A ono vlastne je teraz ten čas na to prehodnotiť svoje pôvodné myšlienky na toto téma a naopak som si povedala, že vlastne je to niečo, čo ja to žijem a keď to žijem a je mi to veľmi prirodzené, to ďalej zdieľať so ženami, ja s tým nemám žiaden problém a naopak si myslím, že pozitívna inšpirácia je to najdôležitejšie, čo tú ženu môže potkať, pretože ja som tiež v rámci nejakého podcastu pred tými 3 rokmi vlastne zistila, že som v perimenopauze a pre mňa to bol obrovský šok, pretože som si myslela, že mňa sa to snad netýka a že sa tomu snad vyhnem a ako jediná budem zrazu proste už v menopauze bez žiadnych komplikácií a ono ejhla nie. Tak, no, takže tak. No, jako já musím vlastně říct, že já jsem tě poznala prostřednictvím tvého Instagramu, který mi tak nějak jako odpovídá před těmi 3 roky, sdílela moje kamarádka, produkční Janika Kolářová, kterou si nesmírně inspirovala, ona tě jako úplně zbožňuje. A zbožňovala už v té době. A já jsem samozřejmě znala tvoji práci jako fotografickou, protože to je zase jako nějaký můj rank profesní, se v tom orientovat. A ona mi poslala nějaké tvoje video, jakože podívej se na tu bohyni prostě. A já tam viděla tu blonďatou samici s neuvěřitelnou energií a říkám, no tak to mě teda ale jako hodně zajímá. Ale asi měsíc na to jsme spolu fotili. Jo. A já jsem dostala zprávu, že fotím titulku pro Onu dnes s tebou. Áno. A hned jsem Janice psala, dej s kým fotím. A tam jsme si, že jo, při focení jsme si sedli, začali jsme si povídat. A najednou jsme zjistili, že těch témat společných jako je spousta. Strašně moc. A že sice mě se ještě období perimenopauzy netýká, ale už jsem si to tady odsouhlasila s několika odborníky. Je mi jasný, že jakmile přestanu kojit, už jsem v tom. Ano. Protože ten věk prostě tam je. Ale hlavně mám kolem sebe spoustu žen, které já nějakým způsobem vedu a jsou v tomhle období, ať už v perimenopauze nebo menopauze. Takže prostě tvoje inspirace mě úplně jako obalila jako kašmírová deka a zjistila jsem, že se to dá dělat dobře, hezky, citlivě a zároveň inspirativně, protože ty opravdu sdílíš vlastně svoje každodenní bytí, které... Řekni, jaký je tvůj denní režim. Ježiš, to je jako brutus. Ja mám brutálny denný režim, no to teda. Ja tým, že robím strašne veľa vecí a ja som vlastne nikdy nevypadla z toho môjho fotografického biznisu, ani odtiaľ odchádzať a nechcem, pretože to je moja excelencia, ja to milujem a tú prácu, pokiaľ sa bude dať a pokiaľ túto, neviem, Ježiško dá, tak ho vykonávať určite budem ďalej. Takže moje dni sú
pekne ako naplánované na minuty. Ale myslím, že to ako každá matka, určite aj ty máš naplánované všetko. Ja si myslím, že sa vlastne nelíšim od tých iných žien, pretože keď máš jedno dieťa, druhé dieťa, máš k tomu prácu, máš k tomu všetky tie ostatné veci okolo, tak to nejde neplánovať. Nejde to nechať tak nějak jako plout. Nicméně já si myslím, že třeba v tom věku, ve kterém jsem já ještě, kdy ještě ty děti jsou jako hodně malí, tak ty vlastně velmi snadno si ochotná odškrtávat nebo přeškrtávat některé ty položky v tom seznamu. Mm-hmm. Kdežto ty už v sobě máš tu důslednost, že víš, že prostě to jsou věci, které jsou důležitý. A že pokud na to máš aspoň trošku energie, tak se ráno dokopeš do té posilky, aby se šla zacvičit. Protože potom je to jako made my day. A nejenom my day, ale my month, my year a my years. Je to tak, no ale Martičko, zase povedzme si jako realitu, hej. Keď som bola v tvojom veku, tak som to taky neriešila. No práve. A mala som to malé dieťa, ale ono ako fakt skutočne je to asi o tom, že ja mám zaprvé v sebe nejaký taký model takového poctivca. My sme tá generácia tých poctivých žien, ktoré ako skutočne sú zvyknuté pracovať neustále. Ak o 12. zavolá niekto, ideš. Proste nepremýšľaš nad tým a jednoducho urobíš tie veci a urobíš ich do konca. Čiže to je určite jedna z mojich primárnych vlastností, o ktoré sa opieram celý život. No a samozrejme, keď začneš vidieť, že ten život že ti to fakt tečie medzi prstami, a po tej 50-ke to nabere ešte ako strašnejšiu rýchlosť, než to malo predtým. A uvedomíš si, že tá smrť sa tak nejak ako vlastne približuje, že si minimálne za polovičkou. Mm-hmm. A to si teda ako, poďme si povedať, že si fandím do tých mojich 102, ale takže by som bola teraz vlastne ako v tej púlce. Už som vlastne za púlkou stejne, keby som mala do 102 žiť. A ako najdôležitejšie je to zdravie. Akože pre mňa je to naprosto primárna položka, pretože si uvedomujem, že nechcem byť za prvé samozrejme. Ja chcem byť úplne samostatná, chcem byť sebestačná, chcem byť silná, chcem byť flexibilná, chcem proste to telo vedieť ovládať, chcem sa vedieť o seba postarať, nechcem byť na starosti mojim deťom, pretože moje deti nemajú prečo sa v tomto veku, v ktorom som teraz ja, treba starať o tú matku, ktorá bude vlastne čakať na smrť možná. A bude mať to telo, ktoré ju neposlúcha a podobne. A ja vlastne by som bola veľmi rada, keby som si to ešte ako užila. Takže pre mňa je to veľké memento mori. A ja sa podľa toho chovám. Pretože tam není iné riešenie. Proste neexistuje zatiaľ žiadna zázračná injekcia, ani tabletka, ani nič podobného. Existuje jenom vlastná píle, disciplína a zároveň tak si akože aj pripustiť, že no ale všetko je v pohode vlastne, keď ja si myslím, že to mentálne nastavenie je to najdôležitejšie. Že v tomto období je, a preto napríklad ešte tuto ja tu budem trošku skákať, ale pre mňa tá luna není o tej perimenopauze a menopauze, pretože to skutočne to obdobie je tak obsiahle a košaté, že dávať všetko na vrúb iba hormónom nejde. Súhlasím. Čiže samozrejme hormóny robia obrovskú medvediu službu, to si teda ako povedzme. A sú niektoré parametre aj fyzické a samozrejme tie mentálne, ktoré teda bohužiaľ tie hormóny zasiahnu natoľko, že máme čo robiť, aby sme vôbec pochopili, čo sa nám deje a že to skutočne s týmto nejakým spôsobom súvisí. Na druhú stranu ale ja som si už odžila toho toľko, a čo teraz budem smutná, alebo teraz budem si hovoriť, že tak už som stará a teraz to založím a sa na to vykašlem, alebo ja neviem, proste ja sa chcem cítiť dobre, ja sa chcem cítiť krásne. Ja si naopak ako predstavujem, že tých najbližších, ja neviem, 20 rokov budem proste cestovať a budem športovať, že sa úplne vymakám do nejakej, Boh vie, kam ma to proste potiahne. A ja sa nechám proste teďka momentálne nadnášať tým osudom alebo tým niečím, čo je nad nami. A nechávam to tak nejak plávať a tak ma to ako rôzne vlastne prírodzene stáča, ja sa nechávam stáčať a to je taková sloboda. Pretože to by som v tých 40 ešte neurobila. A myslím si, že to, nemyslím si, to je vedecky dokázané. Ten vek jednoducho, to, kde som ja dnes, tak nemôžeš byť ty, pretože tie skúsenosti nelze náhrať do toho systému, ty ich musíš prežiť. A ja už mám odžité a ja sa chcem teďka
Ja si to chcem užiť. A hlavne pak doma ešte nemáš ty 3letý deti, že jo? To je Mám jedného 12-ročného, ešte minulý rok to bolo pekelné celkom, ale už to je super. To je zase iný téma, puberta. O tom si taky někdy můžeme popovídat. Ešte máš čas. Nebudem ťa strašiť. No hele, nevím, jako ta 7letá teda už má docela slušně nakročeno. No, to som také mala s týmto druhým tiež a pak to ustálo. Pak bol úplne najmilejší pod slnkom a teraz to proste vybublalo na povrch ten drak znovu. A dúfam, že potom to už je to posledné štádium a pak to zase lehne a už to bude najmilejší chrobáčik môj. Hele, já jako jsem zastáncem toho sebeřízeného vzdělávání a toho domškoláctví, jo, tak občas si říkám jako, hele, internát je výborný vynález. Ja si to myslím. Že? Ježiš, ja si niekedy klidně jako... nějaký jako ve Švýcarsku, ať si to tam jako užije, jo, ale vlastně jako proč ne? No, tak čo si budeme hovoriť, ja tie moje deti milujem, ale ako súčasť tohto obdobia je aj to púšťanie, ktoré samozrejme na jednu stranu je veľmi smutné, pretože si uvedomí, že presne, jak som písala niekedy pred Vianoce, mi úplne došlo, že sú to skutočne možno posledné Vianoce, kde som s nimi dvomi. Hej, že tie následujúce už ten starší syn pravdepodobne bude chcieť minimálne aspoň jednou skúsiť, aké to je byť sám za seba a tam si užiť proste s tou svojou priateľkou. No to mi došlo byť úplne vlastne ako tak, jak to je taková tá konečnosť. Že aj to materstvo ti jedného dňa vlastne ukáže úplne inú tvár a začne na teba, ako to, čo predtým bolo vlastne také permanentné zuby, vycerovanie na tvoj čas a na všetko, tak potom zrazu tam podľa mňa zostanem jedného dňa stáť a budem vlastne bez tohoto permanentného mami, nieco. A to bude také strašidelné. Takže ja sa pripravujem vlastne s tým jedným na tadyhletú fázu a s puberťakom tam to samozrejme, ako to sme tu mohli byť 2 dní. Ježiš, ale můžeme si dát nějaký speciální díl. Hele, no, speciální díl puberťaci, pomoc. Pozveme tady víc dám, který jako prožívají něco takového. Uvažíme si tady to ceremoniální kakao a budeme si vyměňovat zkušenosti. Tak na to se těším. To bude fajn. Mě vlastně jako strašně zaujalo to, co ty si teďka říkala. Být tady. Třeba do těch, ale klidně do 120. No. Ale jako být fit. Být zdravá. No, jasné. Protože ono není ta dlouhověkost, to well-being není jenom o tom, jako žít tady co nejdéle. Protože ty nechceš žít jako 30 let upoutaná na lůžko. No, absolutně. Ty chceš jako si ten život užívat. Takže být tady dlouho, ale vlastně zároveň být v té kondici, která ti dovoluje opravdu jako plnohodnotně pořád fungovat. Takže co pro to děláš? Tak toto je môj cieľ, čo si teraz popísala vlastne, pretože ešte dám tam takú malinkú vsúvku, pretože ja mám vlastne doma moju mamu, ktorá má tých 86, ktorá celý život teda sa stravovala tak príkladne, že myslím si, že za sociku sa nikto takto príkladne nestravoval. Má obrovské pemzum informácií na to, čo jesť, na aké choroby, čo so sebou robiť, ale nešportuje. A teraz má tú fázu, samozrejme, krom toho, že osteoporóza v úplne tom najstrašnejšom stádiu a všetky veci s tým spojené. Hele, nedobre sa na to pozerá. Vidím, jak strašne chradne. Je to jedna veľmi vzdelaná žena, ktorá samozrejme postupne opúšťajú všetky zrak, sluch, všetko. Je to proste tak, to je asi súčasťou tadyhle toho. Ale vlastne ja nechcem takto zostať, pretože si myslím, že keby ona bola konkrétne bývalá fakt akože cvičila a vytvárala si tú svalovú hmotu, ktorá je úplne alfa a omegou tadyhle tohto obdobia, tak nemusela by byť takhle na tom, jak je. Pretože minule spadla a nebola schopná sa ani zvednúť. A myslím, že základný prvok, ktorý by sme si mali tak nejak v tej hlave nechať a uvedomovať si ho každý deň, že tie ruky máme napríklad na to, by sme sa mohli jedného dňa zvednúť, keď spadneme. Alebo vôbec používať to telo jednoducho tak, aby bolo fakt flexibilné a mega funkčné, pretože ako fakt to zdravie, som to tu hovorila, budem sa znovu opakovať, ale to je na prvom mieste. Absolútne. A nehovoriac o tom, že teraz ide do dôchodkového veku najväčšia kohorta ľudí, pretože Husákové deti, takže tam patrím aj ja. A to ako skutočne neviem, ten zdravotný systém tento nápor, či vydrží. Nevydrží. Pretože, no to už asi nemá šancu, ale pani doktorka Pichlerová mi hovorila, že zase tvrdé data. 70% žien českých je nad 50 rokov je obezných. To znamená 70%? Jo, to je strašné číslo. Ja som takto na ňu kúkala. Presne tento istý, toto stejné
áno, takže toto máme znova 70%, pretože ty máš nejaké, samozrejme, že máš nejaké BMI a tak ďalej a ono sa to počíta samozrejme už od tohto malého, krátkeho navýšenia ako keby, takže tam to je, ja neviem, 70% a ja si myslím, že to je možné, pretože sa pozerám na všetky ženy okolo mňa a vidím, čo nám robí tohleto obdobie, pretože to telo na to stavané nebolo, na tento vlastne lifespan. A ten health span nám ešte nikto nevysvetlil, jak je strašne dôležitý a že fakt bez toho to nedáme. A ja fakt ako 60 začínajú tie prvé fakt vážne nemoce. Chceme to? Ja to nechcem. Takže fakt apelujem na všetky ženy, apelujem na vás, ako skutočne treba cvičiť, treba sa o seba starať, treba dobre spať, netreba to vynechávať, fakt sa treba o seba absolútne mať sa na prvom mieste, absolútna priorita. Jo, dneska jsem na tebe hodně myslela celou noc. Jo? Máš ještě malé děti, ty ještě můžeš. Ale jako, nějak se to jako potkalo. Já teďka právě taky na to hodně dbám. Začala jsem chodit dřív spát, že jo, needituju do 4 do rána a tak dále. To moc dobře znáš. Ale prostě se to potkalo a dneska jsem fakt po hrozně dlouhý době nemohla celou noc spát. Děkujeme, že jste s námi byli až doteď. Pokud vás zajímá celá epizoda, najdete ji na Forendors.